vykupujem dózy, misky s vrchnákom, aj bez vrchnáku, farebné, biele, červené, umyté, aj neumyté, príďte, vykupujem dózičky. A tuším, niekto ide s dózou. Výborne. Dobrý. Škoda, počasí bolo proti nám. Ale šalti pre vynikajúce. Toto je proste klasika, toto sa bude diať furt, mamička. Nič ti nepomôže. Dózy budú miznúť. A týmto by som pozdravil všetkých výrobcov dóz, lebo myslím si, že toto je jasný artikel spotrebný. Who are you returning this dose to? To my girlfriend. And what's your message for her? I love you! But it's raining, I have to go. Že nech naplní a prídem. Chcel by som povedať, že pokiaľ budeš kupovať šaláty v konzerve, tak nebudeš musieť umývať misky. To je celé. Mám ich tuším nejakých 5 ešte na intraku, takže často. Takže budeš si pieť šalátu, hej? Tak neviem, keď môžem prísť, tak dojď. Počkaj, a skrýpa. Vy to aj ubijete? Ja som len toľko opýtam, že tak toto stačí, nie? Ja posielam odkaz jeho mame. Že som okrem. Jasné, áno. Ja som kolegyňa. Svokrička sa strašne hnieva, keď ja nevrátim dozu. Takže teraz sa napravíme. Teraz nadišiel ten čas. To. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujeme. Kolegovi, jasné. A tiež pikantný? Nech sa páči. Nech sa páči. Mexiko. Tvoja mama chce naspäť svoju dózu. Dones dózu a dostaneš skvelý šalátik od Tatrakonu. Nech sa páči. Ďakujeme, majte sa. Ďakujem.